dnešnom magazíne vyrozprávame príbehy bojovníčok. Silných žien, ktoré nasledovali svoj hlas aj napriek dobovým konvenciám. Spôsobili revolúciu vo francúzskej patriarchálnej škole, či zabojovali proti krutej sile prírody. Tiež sa na cestu od historického Paríža cez ľadové norské pobrežie až po českú psychiatrickú liečebňu. Vítam ťa pri filmovej dávke Vojo News. Prelom 19. a 20. storočia dal umelcom krídla, samozrejme pokiaľ boli mužského pohlavia. Ženy boli zošnúrované nielen v korzetoch, ale aj v konvenciách. Mladá vidiečanka Colette, vydatá za staršieho parížskeho intelektuála, v sebe objavuje spisovateľský talent. Jej manžel jej dovolí písať, no len pod podmienkou, že bude romány vydávať pod jeho menom. Knihy majú fenomenálny úspech. Emancipovaná Colette túži po uznaní, no naráža na ego a peniaze. Silná životopisná dráma Colette, príbeh vášne, ťa zaručene strhne. Ty budeš psárosím? Ty detské historky, které si mi vyprávěla. Ty ze školy? To bude můj příští román. Jmenuji se Claudine. Žiju v Montigny, ale nejspíš tady nezemřu. To je vše? Za celou tu řadu týdnu? O Claudine už psát nechci. Šílíš? Víš, jaká je to vzácnost, když lidé žadoní o přídavek? Chci přiznat spoluautorství. Ne, Willy je značka. A víš dobře, že ženy se nečtou. V našom ďalšom filme sa presunieme na sever. Predstav si temné norské pobrežie, ostré skaly, zradné vlny a ľadové decembrové more. Nevlastné sestry Ida a Tuva sa vydávajú na adrenalinový ponor, no uvoľnené kamene jednu z nich uväznia pod hladinou. More pochováva ich mobily aj kľúče od auta a obe dievčatá zostanú odrezané od sveta bez šance na záchranu. Nájdu sestry dosť sily a zabojujú o vlastný život. Akčný thriller v pasci ti nedá vydýchnuť. Så det var här uppe också telefonerna och luften och allting är förstört. Det kommer ett flyg. Byť dobrou gazdinkou, vedieť mlčať, nikdy neodporovať, no v skratke oddane slúžiť svojmu drahému manželovi. Prenesieme sa do malej francúzskej súkromnej školy, ktorej cieľom je vychovať zo zverenky dokonalé manželky. Tento patriarchálny ideál narušuje smrť riaditeľa, po ktorom musia biznis prevziať tri ženy, ktoré postupne začnú premýšľať o osobnej slobode a nezávislosti. Viva la revolución! Uvidíš. Prelomová komédia Ako byť dobrou ženou s Juliette Binoche v hlavnej úlohe na teba čaká už dnes v našej knižnici. Zařaďte dvojku. Žena za volantem, to je pohroma. Můžu snad za to, že mě Robert nikdy nepustil k řízení. Myslíte, že zachráníme alespoň školu? Založíme nový účet s vaším podpisem. Chcete říct, že bych měla šekovou knížku na své jméno? Dobrá manželka se soustředí na domácí práce, aby nepodlehla žádnému z těch pokušení, jinými slovy, pilné ruce, zabrání neřestem. Úspešní chlapci s hviezdnymi kariérami, ktorí sa cez hrdlo fľašky dostali až na samotné dno. Hlavní hrdinovia nášho ďalšieho filmu neznejú práve vábne, ale pravdou zostáva, že odo dna sa dá už len odraziť. Partia majstrov v pití alkoholu sa stretáva na odvykačke a pod dohľadom prísnej primárky hľadá cestu von zo závislosti. Zdá sa, že jedinou šancou na úspech je nahradiť alkohol niečím iným. Čo takto zabehnúť maratón? Tragikomédia Úsmevy smutných mužov o chlaste, vôli a vesmíre u nás na Vojo. Jste si něco zubnul? Ne. My alkoholici máme prej mnohem větší. Receptory, vy volové. Jo, a na doléčování chodím na konzultace k jedné psycholožce. Tak dlouho jsme spolu konzultovali, až jsem si všimnul, že souložíme. Důležité je vydržet do závěrečné fáze. Zajímalo by tě, kdo jsem doopravdy.
konec světa už byl. Ale vždyť jsme tady. Ve skutečnosti neexistujeme. Bikini celý deň. Rande pod exotickými palmami. Dobrodružné úlohy a na konci toho celého možnosť nájsť životnú lásku so 75 000 eurami vo vrecku. Tony sexepílu a flirtu pod dohľadom televíznych kamier. Horúci Love Island odštartoval a my pre teba máme prvé ukážky. Bežte pred vilu, čaká vás u bazénu dáreček. To, že ja som s Jacobom v páre, vôbec nič neznamená. Som si povedala, že je to hra. Dneska někdo z vás ukončí svoji pouť Love Islandem. Já mám úplně žaludek stažený, jak když jdeš na maturitu. Stovky ďalších filmových a seriálových tipov nájdeš na našom Instagrame, Facebooku či YouTube. Klikaj, subscribe a hlavne užívaj Vojo.